K jesennému obdobiu neodmysliteľne patria opekačky, vyrezávanie tekvíc a púšťanie šarkanov. A práve takýmto aktivitám sa dnes venovali deti zo školského klubu pri základnej škole Jána Amosa Komenského. Prebieha štvrtý ročník šarkaniady, ktorú poriadame každú sobotu v mesiaci pre deti nášho školského klubu nejakú akciu. Takže na október bola naplánovaná šarkaniada, takže štvrtý ročník šarkaniady prebieha práve teraz. Koľko detičiek sa zúčastnilo? Zúčastňuje sa okolo 70 detí a niektorí so svojimi rodičmi, niektorí sami. Čo všetko ste dneska robili? Mali ste viaceré aktivity? Tak z tých aktivít ako prvá začala prebiehať vyrezávanie svetlonosov, potom bolo malovanie na asfalt, kreslenie na asfalt, malovanie na tvár. Postupne si rodičia začali, pretože nám počasie praje, púšťať deťmi šarkanov, opekač pekačky a naposledy šikovné mamičky čaká súťaž o najdlhšiu jablkovú šupku. Ja som veľmi rada, že pani vychovateľky uskutočňujú pravidelné takéto akcie. Vlastne šarkaniada je štvrtý rok už a je to nielen o šarkanoch, je to o spojení rodiny, školy, teda hlavne rodičia sa nám čoraz viacej zapájajú s deťmi, samozrejme, takže som veľmi rada. Je to aj o niečom inom, teda je to napríklad o pečení palaciniek alebo koláčikov, opekajú si pri tom. Je to súťaž, neviem, či viete, teda ako mamičky o najdlhšiu šupku jablčnú, o najkrajšiu tekvicu. Takže myslím si, že aktivita je to veľmi dobrá. A dúfam, že aj do budúcna budú naďalej rodičia takto spolupracovať. Čo hovoríte, že sa takéto niečo zorganizovalo? Ja som veľmi spokojná, že sa takéto niečo deje. Mala si to užije, ja si to užijem, je to úplne super. Veľmi sa mi páčila celá akcia, malinka si opeká a teda tí šarkany, dobrá akcia, super. Veľmi sa mi páči, aj cerke, aj synovi, tak to vždy každý rok sa s rodinkou vyberieme. Je to výborné. Čo, šarkany, darilo sa? A moc nenietajú. Ja som rád, že sme sa mohli vidieť ako rodičia, lebo v podstate sa nepoznáme, takže sme sa mohli nejakým spôsobom spoznať a deti takisto sa zabavili, najedli, boli spokojné. Deti, čo sa vám na dnešnom dni páčilo najviac? Že sme si pošťali šarkanov a tak, že sme si opekali. Mne sa páčilo, že sme vyrezávali tekvice a ju ozdobovali a teraz si opekali.